či tam má rozdiel medzi ženou podnikateľkou a mužom podnikateľom, a to si vlastne ty usá ten mužský svet toho podnikania a možno čo sa radila mladým holkám, ktorí sa začnú niečo vlastné. A potom ich to má otázku, ľudia zakývajú a tam príde. A potom ako môže to príde. Takže žena a muž podnikania? To bola taká celkom sranda, keď som začala podnikať. Ja som fakt mala 20 rokov a ten svet je už teraz taký trošku iný, ako bol predtým. A nemala som žiadnu školu a proste keď prídete do banky a vidíte tam tých riaditeľov v obliekaných krávatkách a v kaflingových koších, ja som vždy nevedela, čo sú kaflingy a čo sú to manželové kombi. Tak na nás pozerajú ako na niekoho chrobáka, ktorého, že čo tu otravuješ? Choď preč. Tak asi také boli moje začiatky podnikania a v podstate, keď mohli, tak tam mi podložili kolena pod nohy a v podstate nikto mi nevedel, ale na začiatku je veľmi ťažké. Teda keď ja som podnikala, teraz je to už iné, teraz máte inkubátory, teraz mi všetci sa snažia pomôcť, že je to naozaj trošku iné to prostredie, ako bolo predtým. Ale ja ako žena som to pocitovala veľmi zle, práve preto, lebo muži boli tí, ktorí mi hádzali tie kolena pod nohy a pretože čo si chceš vo svete biznisu, že si taká mladá, že škoda tam do školy a nájde si manžela, majú deti a svoj klient tomu, čo tu opravuješ. A som vždyvala ako, že nechcem si prídencov a proste si chcem zarábať vlastné peniaze a chcem mať ten pocit slobody.